Tancová. Tak to ťa, že nepoznám. Marko, kedy ideme hokej, on mi napíše, že ideme o druhej, potom mi píše, že už nejde, lebo ide na hokej. Marko sa pýta, kto ide von. Napíšu mu Dano, Paťo, Werner a Lukas. Werner píše, že bude meškať, lebo nie je doma. Oni zatiaľ išli bez neho na siho. Tam počuli divné zvuky, Dano sa pýta, či to niekto počul. Paťo a Marko hovoria, že áno a začínajú sa báť. Lukas povie, že to nič nie je, ale len čo to dopoví, tak sa tam objaví Fabio. Všetci utekajú ako o život, lebo Fabio kričí, že je mutant. Všetci bežia na hrádzu, lebo nič lepšie im nenapadlo. Pri červenom moste začne niekto na nich kričať. Všetci sa zláknú, že čo to bolo, a začnú zdrhať za černý most. Paťo kričal, že je to pasta, lebo nás obklúčia. V tom momente sa objavil mutant Petrani. Začal svietiť takým laserovým okom, čudne povedomým. Otočili sa a začali zdrhať, ale objavil sa Fabio. Marko skočil do vody a všetci za ním. Fabio skočil tiež a všetka voda zmizla. Fabio a Petrani ich chytili a tiež aj zožrali. Dano zistil, že to bol len sen.